Zdravím všetkých ľudí láskavého srdiečka. V minulom videu som rozprávala o zákone rovnováhy. No, chcela by som sa vám priznať, ako som ho porušila ja a aké som mala následky. Spomínala som, že som bola nútená sa presťahovať proste do inej lokality a bolo to tesne pred Vianocami. No, bol to týždeň a fakt, viete, sťahovanie si vymyslieť pred Vianocami, to akože je absurdné, takže som musela fofrovať. Fofrovala som, skladala skrine, veci, vybaľovala škatule, mechy. Jednoducho urobila som poriadnu nerovnováhu, lebo som robila od rána a prakticky do večera do 10:00. A tak som urobila neskutočnú nerovnováhu medzi prácou a oddychom. Proste ide o to, že nejde tu len o nerovnováhu vo výmene energií ako takých, že proste sa to týka nejakej vedmy, liečiteľa, nejakého kartára, že by mal za to dostať za vynaloženú energiu proste nejaký dar. Ale ide aj o to, že proste treba dodržiavať rovnováhu, to je jedno. Či je to v dávaní lásky a pozornosti, alebo proste medzi prácou a odpočinkom. No, ja som to akože prepískla poriadne, to sa priznám. A odniesla som si to tým, že som dostala zápal dutín. Dutiny, oblasť hlavy, takže automaticky u mňa to bol hnev, lebo áno, som sa nahnevala, no však samozrejme, však nestíhala som a bola som nahnevaná, že proste jednoducho, prečo mi niekto nepomôže, ale ja proste to robím sama. No a potom nestíham, takže som sa durdila sama pre seba. No a tak jednoducho zápal. Tiež je to zlosť. Takže pekne, krásne zápal prínosných dutín, sa mi to vytiahlo až hore na oko, alebo samozrejme oči, čo som nechcela vidieť. No však tie haldy, jasné, tie haldy pred Vianocami, kde každý už mal ozdoby, stromčeky, na internete som to videla, jak krásne majú pekne urobené. No a keď vám poviem, že na štedrý večer som nemala ešte ani len stôl, za ktorým by sme sedeli, tak akože poviete, že nie som normálna, že čo som to vytropila, aké hlúposti. No áno, to som ja to tak zvyknem niekedy, že proste keď už sa to nakopí a hranice nie sú prekročené moje 100-krát, ale možno 1000-krát, tak jednoducho sa zoberiem a robím takéto úsudky. No, moji milí, o čom vlastne je toto video? O tom, že sa vám priznávam, že ako vlastne tie zákony dokážem porušiť aj ja a ako si to odskáčem. Robila som si potom mentálne upratovanie, no a postupne to prechádza, ale priznám sa, drží ma to pomerne dlho, aj keď viem, kde je tá príčina, ale drží ma to dlho, pretože ešte stále nedokážem povedať nie a robím aj nad moje sily. A tak áno, no tak keď chcete pomôcť rodine, tak myslím si, že každý z vás zrejme urobí to aj na úkor svojich síl. Aspoň si to ja myslím, no. Ale možno, že ste múdrejší než ja a jednoducho poviete nie a budete sa snažiť skôr presadiť tie svoje záujmy. Je mi jasné, že keď nie je človek fit, tak nemôže pomôcť tak, ako by mal. No a ja keďže sa snažím, tak automaticky tá nemoc si tam pri mne hovie a je rada, že nemusí nikam ísť. No. Takže tak. Pekne sa vy držte zdraví, robte si radosť, ako sa len dá, pretože radosť je taká potrava pre ducha. No a samozrejme, mám vás veľmi rada. Lúčim sa a teším sa na ďalšie videjko s vami.